6-člená odborná porota sa okrem speváckych výkonov 36 súťažiacich z Nového Mesta, Rača a Vajnor tešila aj z toho, že dnešné deti vôbec prejavujú záujem o ľudovú hudbu. Tak to je totálny zázrak v dnešnom svete, že sa naozaj venujú aj rodičia, aj najmä pedagógovia príprave týchto detí a výberu tých pesničiek, ktoré zverejňujeme každý rok z pevníku Slávika Slovenska. Sám som kedysi takto súťažieval a viem, že to ten vzťah, ktorý získajú v tomto veku, ten im zostane na celý život. Pri tej ľudovej piesni sa dá ďaleko lepšie zabaviť, ako pri tých všelijakých, ja neviem čo, heavy metaloch a tých všelijakých populárnych. Ľudová pieseň totiž to dáva možnosť tvoriť človeku aj pri takej bezprostrednej rodinnej zábave. Veľmi si vážim to, že sa zachováva tradícia národnej kultúry v našej spoločnosti. Myslím si, že je to veľmi dôležité a najmä teraz v tejto dobe, ktorá práve hovorí o tom, že čím sa národy identifikujú. Či už je to v Európe alebo vo svete ako celok, takže myslím si, že je to veľmi vzácna vec. Veľmi sa mi to páči. Súťažilo sa v troch kategóriách, pričom každý zo súťažiacich odspieval dve pesničky, jednu zo spevníka a jednu podľa vlastného výberu. Svoju školu tu reprezentovali víťazi školských kôl. Ty už máš svoje vystúpenie za sebou, akú pesničku si spievala? Mala som frajera a kukulienka. Ako si spokojná so svojím vystúpením? Dobre. Oni sú šikulky a veľmi radi spievajú, takže aj preto sa tu dostali. No, trénovala som, taky som si ešte prepsala písničku, abych mohla včera trénovať ešte. A to na breží, koň beží, to už umím, to už sme sa učili a tu mám úplne nejradši ze všech písniček. Aký máš kroj? Je triansky a je v ňom veľmi teplo. A vieš si predstaviť, že by sa dievčatá dnes takto obliekali aj bežne do školy? Hej, ale museli by mať menej vrstiev. Má veľmi rád spev a učím ho aj hudobnú výchovu, takže má veľkú danosť a myslím si, že takýto žiakov treba podchytiť, aby išli svojou cestou ďalej. Má aj krásny kroj, odkiaľ pochádza? Jeho kroj je z Vajnor, zohnala mu ho jeho babička a s ňou chodí, s týmto krojom chodí reprezentovať aj našu školu. Tebe sa čo páči na takýchto ľudovkách, na ľudovej hudbe? Na ľudovkách, že sú tam pekné piesne, tance a majú pritom také pekné kroje. Možno tie kroje, že to je také iné. Neviem, aj tie pesničky tak inak zniejú. Ja mám kroj zo Šarišu. V prvej kategórii zvíťazila Ema Svanová zo základnej školy s materskou školou Kataríny Brúderovej vo Vajnoroch. Tú istú školu reprezentoval aj víťaz druhej kategórie Jakub Sobolič. No a z prvého miesta v tretej kategórii sa tešilo Nové Mesto. Porote sa najviac páčil Julian Enrik Smoliga zo základnej školy na Riazanskej. Víťazi postupujú do krajského kola. 23. ročník súťaže Slávik Slovenska 2013 už tradične vyvrcholí celoštátnym finálovým kolom a gala koncertom.